Pred zahájením montáže je potrebné skontrolovať zhodnosť objednávky a úplnosť zostavy. Keď sme si istí, že všetko sedí, môžeme pristúpiť k montáži. A na to budeme potrebovať vodováhu, najlepšie 2-metrovú aj kratšiu, kladivo, kliny, skrutkovač so sadou bitov, imbusové kľúče, sadu vrtákov na kov alebo drevo, vrtačka, montážna pena, ceruska, meter, maliarsky valček. Na začiatku zostavíme hliníkovú zárubňu. Za týmto účelom vložíme plastové spojky do dlhých prvkov. Potom pristúpime k montáži hornej lišty zárubne. Keď k sebe prispôsobíme hliníkové prvky a budú dokonale zarovnané, prechádzame k vyvrtaniu otvorov do hornej lišty. Pamätajme, že vyvrtaný musí byť aj plastový spoj vo vnútri zárubne. Potom pomocou skrutiek spojíme hornú lištu s plastovým prvkom, ktorý sa nachádza vo vnútri. Ďalším krokom našej montáže je vyvrtanie otvorov v bočnej časti zárubne a upevnenie plastového spojovača skrutkami. Teraz prejdeme k montáži dištančnej lišty. Najlepšie je overiť si, ako sedí na vrchu zárubne. Potom ju pomocou skrutiek namontujme dole. Ďalšou fázou našej montáže je namontovanie montážnych kotiev. Pomocou skrutiek, ktoré sú v návode na obsluhu označené číslom 12, pripevníme kotvy k zárubni po 3 kusy z každej strany. Veľmi dôležitým prvkom je namontovanie pántových púzdier pred montážou zárubne v otvore. Takto pripravenú zárubňu môžeme namontovať do otvoru. Na osadenie zárubne určite budeme potrebovať vodováhu a kliny. Po vyrovnaní zárubne ju zablokujeme pomocou klínov a stále dbáme na udržanie roviny. Keď je naša zárubňa usadená v otvore a zabezpečená klínmi, pristúpime k jej upevneniu pomocou montážnej pény. Ďalším krokom v našej montáži je pripevnenie montážnej kotvy. Na to použijeme vrtačku a montážne hmoždinky. Po úprave zárubne, ako vidno, je zarovnaná so stenou. Prichádza čas na jej natretie. V našej sade máme pripravenú handričku na odmasťovanie hliníkovej zárubne. Handričkou je potrebné dôkladne vyčistiť celý hliníkový prvok, ktorý čoskoro budeme natierať. Po odmastení miesto, kde bude osadené tesnenie, zakrieme maliarskou páskou. Keď už máme našu zárubňu zabezpečenú, prechádzame k naneseniu akrylového základu na hliník, ktorý je súčasťou balenia. Pamätajme, aby sme základ pred použitím dôkladne premiešali pretrepávaním v flaštičke približne 1 minútu. Pomocou maliarského valčeka nanesieme tenkú vrstvu podkladu na zárubňu. Po uschnutí prejdeme na natieranie zárubne. Keď už našu zárubňu namaľujeme na nami zvolenú farbu a odstraníme pásku zabezpečujúcu miesto osadenia nášho tesnenia, prechádzame k montáži tesnenia, pričom pamätáme, že tesnenie je smerové. Pamätajme, aby bola ušia strana tesnenia smerom k rámu. Tesnenie zatlačíme do našej štrbiny bez natiahnutia. Po namontovaní tesnenia namontujeme kovania. Ďalšia etapa je montáž krídla. Na tento účel pripravíme 2 kliny, na ktoré umiestnime naše krídlo. Je zdvihnuté tak, aby sme mohli namontovať pánty do zárubne. Na záver nám zostáva namontovať kľučku. Ak si pri nákupe vyberieme krídlo určené na maľovanie, môžeme ho natrieť na ľubovoľnú farbu. Naše je